Kedy si to bol Sketch, XDčko v kombinácii s InVisionom a Marvelom. Dnes je to primárne Figma. Poskytuje kolaboráciu, komentovanie, je multiplatformová, poskytuje veľmi dobrý developerský handout, pokročilé prototypovanie a dajú sa v nej robiť škálovateľné design systémy. V prvom rade si všimať introspektívne zážitok z užívateľských rozhraní sám na sebe. Všimať si spôsoby navigácie, informačné architektúry, všimať si metafory a UX patterny. Byť empatický, to znamená vedieť sa vžiť do role užívateľa, učiť sa argumentovať, jednak sám voči sebe, prečo som niečo použil tak, ako som použil a ako náhle viem argumentovať sám pre seba, tak viem argumentovať aj pre klienta. A veľa testovať, skúšať nové veci. Schopnosť tímovej práce, to znamená mať mierne presahy aj k ostatným profesiám v tíme. Napríklad z developmentu je super vedieť aspoň základy CSS, čo predurčuje nejakú schopnosť toho, že viem, že čo je uskutočniteľné a nie je uskutočniteľné. A zároveň viem lepšie stavať dizajnové systémy napríklad. Náš tím aktuálne pozostáva z 5 dizajnerov, pochádzame z rôznych prostredí od korporátu po startupy. Čo sa týka hierarchie, fungujeme horizontálnou flash štruktúrou, to znamená, že každý dizajner má nejaké svoje vlastné projekty, ktoré si manažuje. Pracujeme na rôznych aplikáciách pre iOS a Android, CRM systémoch a e-commerce riešeniach, v odvetviach počínajúc od healthcare cez finančné aplikácie až po vesmírny program. Tiež sa venujeme AR-ku, VR-ku, respektíve XR-ku, rôznym inováciám, ale pracujeme aj na vlastných produktoch. Poznať kontext je pre každého dizajnera veľmi dôležité. Aj preto sa ako dizajneri snažíme byť v priamom kontakte s klientom už od začiatku komunikácie a pýtať sa na veľa dôležitých informácií. Kto sú budúci používatelia, v akých situáciách sa nachádzajú, aké majú motivácie, aký problém sa snažíme vlastne vyriešiť. A tiež aké sú KPIs a iné limitácie ako budget, deadline či potenciálne rizikové faktory. Štandardne začíname sumarizovaním definície produktu, teda analýzou a nejakým tým produktovým blueprintom, počínajúc user flowom, informačnou architektúrou, spísaním use caseov a dokumentáciou. A následne sa venujeme syntéze v podobe low fidelity dizajnov, prototypov a neskôr doplňame high fidelity verziu spolu s edge caseami a handoverom pre developerov.